Všetci zachovajte pokoj. Teraz nie je čas na paniku. Toho chlapca nájdeme. Áno. Bartuš, nevidel si toho chlapca, Jack? Le. Kde je môj prekliatý syn? Kde je môj syn? Oni ho vzali však. Vzali mi syna. Kto ho vzal? Myslíme si, že ho vzala tá Brightwhiteová. Ale Kieran videl pár chlapov z nejú ako Brightwhiteovci. Kde je môj syn? Ak sa niečo. Kde je môj syn Dutch van Berlinde? Nájdeme ho. Privedieme ti ho späť. A zabijeme každého hlupáka, ktorý mal tú drzosť dotknúť sa čo i len jedného vlasu na hlave toho chlapca. Abigail, máš moje slovo. Len mi vráte môjho syna. Dostanem toho chlapca späť, prisahám Bohu. Hneď teraz. Holandčina. Práve sme sa dopočuli o Jackovi. Potrebujete viac zbraní? Áno, prečo nie? Majka, Kieran, ak sa objaví niekto cudzí, zabite ho. Ostatní ideme. Dobre, poďme toho chlapca dostať späť. Určite zistili, čo sme plánovali dať. Tak. Práve nás v meste rozstrielali Grajsovci. Viem. Počul som aj o Seanovi. Nechcem na to teraz ani myslieť. Musíme sa sústrediť na Jacka. Prisahám, zabijem tam každého. Kľudne, Jan. Snaž sa dostať pokojný. Som v poriadku. Ako sa k nemu do čerta dostali? Neviem, ale dostaneme ho späť a oni za to zaplatia. To ti sľubujem. A čo zlato? Kto sa do čerta stará o zlato? Majú Jacka. Nechcem ti dokaziť, ale myslím, že žiadne zlato nie je. Alebo ak je schované niekde, kde o tom nikto nevie. Čože? Prehľadal som každý kameň. Preboha, Hozeáš. Po tom všetkom. Zase dokonalý podvod. Ocenili sme ich. Nie ocenili nás. Dosť rečí. Nemá zmysel sa hádať, ako sme sa sem dostali. Tu sme. A ideme to napraviť, tak poďme. Dajte si hlavy do poriadku. Nikto sa nepohne, kým nepovie. Dobre, všetci. Zosadnite a poďte ku mne. Odtiaľ to pôjdeme pešo. Najprv Sean, teraz Jack. Mali sme sa do toho vôbec nemiešať. Na to je už trochu neskoro, nie? Ticho. Ideme to napraviť hneď teraz. Ako keby nevedeli, že prichádzame. Buďte, poďme to dokončiť. Jonas, si istý, že si v poriadku. Ako som povedal, som v pohode. Nasledujte ma. Obe tieto vidiecké rodiny si myslia, že nás môžu zničiť. To teda nie. Kam sú? Kto ukradne do pekla chlapca? Rozstrieľam tých hajzlov na kusy. John, potrebujem, aby si zostal pokojný. Zlezte sem hneď, vy degenerovaná háveť. Čo do pekla chcete? Kľudne ja. Prišli sme po toho chlapca. Museli ste vedieť, že prídeme. Nemali ste sa miešať do nášho biznisu všakže.
Nech už máte s nami akúkoľvek sťažnosť, domnelú alebo skutočnú. To je len malý chlapec. Takto sa veci neriešia. Odovzdajte ho. Vypadnite z našej pôdy. Ak to nechceš riešiť civilizovane. Dávajte si to na chvíľu. Jonathan len viac palí na brani. Vypadni odtiaľ. Zasnul. Arthur, John, hozeáš so mnou. Ostatní dávajte tu pozor na ďalších, čo by mohli prísť. Choďte dnu. Nájdite Jacka. A nájdite tú ženu Brightwhiteovú. Jack? Jack, počuješ ma? Jack si tu. Dobre. Olha, to je šeška. Poďte, pomôžte nám. Zabarikádovaná. Toto. Prosím. Vidím miesto, kde sa skrýva. Odkor. Neviem, niečo je tam pritlačené oproti dverám. Otvor tie prekliate dvere. Doriti. Ja. Artuš. Dostaneme sa sem dole. Prichádzajú ďalší. Artur, choď von. My máme tieto dvere pod kontrolou. Chyť si pušku pri stoličke, ak ju potrebuješ. Vychádzaj. Ja som... To nechám na vás. Máte byť. Hovorím vám. Práva prichádzajú ďalšie. Rozumím sa. Počujete ma? Vyzerá to, že utekajte. Berať, poďme nájsť cestu do tej izby. No poď, toto musí byť ona. Nevidím ani na krok. 1, 2, 3. Chceš, aby som zabil aj teba, stará žena? Vy bastardi. Kde je ten chlapec? V tomto dome žijeme už 120 rokov. Nikdy sme nemali žiadne problémy, okrem. Kde je ten chlapec? Kto ho vzal? Zabil si mi synov. A ver, že zabijem aj zvyšok, ak nezačneš hovoriť. Oha, viem, aký je tvoj čas. Obyčajná spodina. Kde je ten chlapec? Ty špína. Dobre, dostaneme ju odtiaľ tu preč.
A čo Dan? Poďme túto bosorku vyviesť von. Má ešte nejakých synov, s ktorými sa musíme vysporiadať. Nie, vieš, myslím, že sú všetci mŕtvi. Správne. Spálte tento brlov do tla. Chlapi, ste si istí, že Jack tu nie je. Hovorili sme, že ideme, chlapče, to je. Máš toho jedného, Artur. To je koniec tej prekliatej hlikiva. Nikdy som ťa nemala rada. Prečo ste vzali toho chlapca, pani? Ej, Tvajtová. Ukradli ste mi alkohol. Chlapci sú útrapu. Ukradli ste mi kone. Vo vojne neplatia žiadne pravidlá, pane. Matúš. Áno, áno, presne tak. Kde je ten chlapec? Moji synovia ho dali Angelovi Brontemu. Takže typujem, že je v St. Denis. Buď tam, alebo na lodi do Talianska. Poďme. Artur, poď. Čo s ňou spravíme? Michajú. Hovoril som vám, že je šialená.